V roku 2004 som si uplatnila reštitúciu a keďže odtedy už značná doba uplynula, som sa prišla informovať, v akom štádiu táto moja žiadosť je, či treba niečo... Keď som šiel na tú školu, cítil som sa taký, ako je to taká dobrá škola, moja mama je právnička, určite ma uplynila aj to. A hovoril som si, keď skončím raz tú školu, budem mať sa dobre. Taký právnik, to je život. No? Hej, už idem. Už utekám, hej, platí zápas dneska o 3:30 na Botovej. S Tatránom hráme, hej. Už len dačo dorobím a utekám. Dobre, čau, vidíme sa tam, ahoj. Či má právo nejaký súvis s tým, čo mám rád, futbal? Myslím, že nemá žiadny súvis. Možno, že práve preto mám ten futbal tak rád, lebo je to úplne iná ako práca, ktorú robím. Možno, že je to práve taký ventil. Ja som sa dostal k trénerstvu a futbalu cez Salesianov. Ja som s mojim najlepším kamarátom Tonom išiel na zábavu k Salesianom. A neviem, ako som sa tam dostal, len si pamätám, že otvoril dvere jeden vysoký chlap. Neskôr som sa dozvedel, že je to kňaz Pavol Civý. A on vtedy v dverách povedal, že hráš futbal? A ja, že hej, hrám za Ľubotice. A on, hráš dobre futbal? Ja som povedal, neviem, asi hej. A on povedal, no raz ty budeš trénerom Kami. Ja som si povedal Kami. Nemal som potuchy, čo to je Kama, som povedal aj určite. V tom čase som bol ešte taký trošku rebel, mal som náušničku, mal som tetovanie. Proste život bol niečím úplne iným pre mňa. O pol roka na to som začal hrávať za Salesianov a postupne som prebral takú od tej zodpovednosti, kedy chodíme na tréningy, zodpovednosť, že už aj ja niečo pre to robím. A trénerom som asi od roku 2004, kedy som zobral chlapcov od Salesianov, malú Kamu. Postupne sa vybudovala taká silná partia kamarátov, ktorí podržali sa a vyhrávali turnaj za turnajom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Šiestý kolík červený. Dobre, že by si v tom území bol a tak 2 metre od čiary, dobre? Ja som v tom čase mal pocit, že som mladý, lebo tí chlapci, ktorých som mal, boli možno odo mňa mladší o 6-7 rokov. Ale cítil som taký pocit, že keď to nezoberiem ja, nemá kto to zobrať. Do stredu za lohy pôjde zabehať. Ja som chcel ísť do stredu. Ja chcem zabehať. Dobre, Filip, pôjdeš do stredu. Na stranu pôjde Brandon. A ja ešte s Marianom sme sa rozhodli, že dáme našim chlapcom niečo viac. Že nebudú len trénovať a hrať v zime a v lete turnaj, ale že budú športovať a súťažiť s chlapcami v rovnakom veku, denodenne, každotýždenné zápasy. Že tu bude na takej vyššej úrovni, že tu trošku povýšime. Dobre, Edy, naučíš sa znútra von. Tu máš nohu a dáš ju von. Začal ako tréner pri dorastencoch, hej. Malý Šariš zatiaľ vtedy, v tom období mal troška slabšie výsledky, hej. Prvé dva zápasy sme prehrali, Semo na nich nebol, pretože bol ešte v Taliansku. Keď sa ale Semo vrátil, vlastne partia ľudí sa tak, dal by sa povedať, dosť sklbila. A my sme potom vyhrali takmer všetky zápasy a podarilo sa nám postúpiť do vyššej súťaže. A bol to asi najlepší rok vo futbale, aký som kedy zažil. Tá radosť na každý zápas, radosť z tých ľudí, ktorých tam stretnem každú nedeľu, radosť z toho, že mám potom celý týždeň perfektný, pretože som vyhral zápas o 5, 6, 7 gólov a to hlavne vďaka Semovi, bol naozaj vynikajúce. Ja vždy, keď príde nejaký chlapec nový na tréning, tak sa ho spýtam základnú otázku, vieš hrať futbal? A čo je zvláštne, ešte ani jeden chlapec mi zatiaľ neodpovedal, že by nevedel hrať futbal. Na tým sa vždy tak zasmiem a za pár minút im dokážem, že futbal hrať nevedia. Som sa stretol možno so 100, 120, možno so 150 chlapcami a musím povedať pravdu, že málo kto z nich vedel hrať futbal. Pretože tento taký dobrovoľné trénerstvo, dobrovoľný futbal prináša to, že tí chlapci prichádzajú preto, lebo futbal hrať nevedia. Keby vedeli hrať futbal, by hrali za iné kluby, za lepšie kluby. Ja rád s nimi robím. Ja robím radšej s takými chlapcami, ktorí futbal hrať nevedia, ale postupne sa ho učia, makajú na sebe a mám rád takých pociťovákov. To si pamätám, že on mi vždy tak hovoril, že z kraja do stredu. Ale ja som vlastne nevedel nikdy poriadne hrať futbal, len utekať, tak to sme využívali tak spoločne, on so mnou.
Nikdy nezabudnem, ako mi Semo povedal asi na treťom tréningu, že si mám nájsť nejaký iný šport, lebo neviem chodiť. A o 3 roky na to som bol kapitán jeho mužstva, ktoré trénoval a bol som aj najlepším strelcom na turnaji. Majú ma mnohí radi, ale viem aj to, že občas niektorým lezie na nervy práve tým, aký som. Semo je celkom dobrý tréner. Ale ak som prišiel na druhý tréning, no tak mi povedal, že si mám nájsť iný šport. Ako celkom ma tu zarmutilo, ale futbal ma celkom dosť tu baví. A je tu skvelá partia. Čím sa odlišujem od iných trénerov? Ja som taký aktívny typ trénera. Ja neobsedím na lavičke. Všetci, čo ma poznajú, vedia, že vyznačené miesto, ktoré je pred lavičkou, mi nesedí. Preto idem radšej na druhú stranu a zapohybujem po celej dĺžke. Som aj taký, ako som spomínal, cholerický typ, tak občas sa aj pochytím s rozhodcami, s fanúšikmi. Proste ja som taký 12. hráč na tom ihrisku za naše mužstvo. Mne sa najviac na ňom páči, že dokáže tým povzbudiť, aj keď sa veľmi nedarí. Vtedy vie tak zapnúť síly a tým dá dokopy. Vtedy všetci zabojujeme. Recept na výhru je dobre poskladať mužstvo. Už mnohokrát sa mi osvedčilo, že nie tí najlepší chlapci vyhrajú zápas, myslím futbalovo, ale tí chlapci, ktorí najviac chcú odovzdať v zápase. Filo je v strede, na strane. Si dal Brandona a ešte... Aj Jožka Fiča. Aj tento rok sa nám stalo, že nehrali tí najlepší v zápase a vyhrali. A hrali tí najlepší, možno proti relatívne papierovo slabšiemu superovi a prehrali. Semo je podľa mňa veľmi dobrý človek a vie využiť svoje dobré vlastnosti k tomu, aby vychovával mládež. Asi mám na to dár. Mám takú povahu, som sangvinik a som aj cholerik. Možno, že je to taká dobrá povaha na to, že človek je s nimi kamarát, priateľ, posranduje, ale vie ich možno trošku aj tak zjazdiť, keď si to zaslúžia. Všetko v poriadku, v bránke. Jedna vec, čo mi chýba. Jak idú na teba, ty vybehneš 2 metra. Je trošku niekedy nervóznejší. Na zápasoch nás podbudzuje aj v šatni cez polčas, ale ináč je celkom dobre. Ale treba nás niekedy trochu pokričať, lebo ho pustíme zvykom. No som je dobrý tréner, ale zás má veľa trpenia s nami. Edi, kúka, aká prihrávka, Edi, ty budeš kapitánoru. Chodia preto, lebo sa cítia dobre. Sú so dospelými, ktorí sú ich kamaráti, to škole nezažijú. Málo ktorý učiteľ je ich aj kamarát. Vnímal som ho hlavne ako kamaráta, aj keď teda bol v podstate môjim nadriadeným, teda trénerom. Ja nemám problém mu týkať, oni týkajú mne. Chodíme spolu na výlety a časom sa vybuduje také priateľstvo, že rozprávajú o veciach, o ktorých nevedia možno rodičia. To, čo vidíme tu, je futbal. Je to niečo, čo skončí vždy, keď zapíska rozhodca, ale to, že vám niekto pošle SMS-ku, keď ho nevidíte 2-3 mesiace, či je všetko OK, alebo ako sa máš, to jednoducho nenahradíte, to je život a taký je Marek. Je to asi tým, že sa prispôsobím ich úrovni. Že nie, som tréner, ale som tréner kamarát. Možno to niekedy škodí, možno to nie je niekedy na takej úrovni, ako je to v iných kluboch, ale myslím si, že má to taký vyšší zámer. Serus, jak doma? Dobre. Pozerám, že ruka stále bolí. No to bolí, ale to už sa to nejako vyčí. Koľko ešte doktor povedal, čo bude liečiť? Tak 3 mesiace. Takých dobrovoľníkov, by som povedal, v dnešnej dobe je málo. Možno 1 z 1000, keď sa nájde. Ja si ani neuvedomujem, že som dobrovoľník, ja to nejak neberiem. To slovo mi nie, že by bolo také nejaké zvláštne, ale ja to beriem ako niečo, čo je. Proste som trénerom, robím to rád a nezamýšľam sa nad tým, či to robím za peniaze. Všetok čas, ktorý s nami trávil ako dobrovoľník, jediná pláca, ktorú za to dostala, je vlastne spätná odozva. A keďže futbal je vlastne celý o emóciách, tak ani tá spätná odozva dokonca často nebola pozitívna. Takým kritikom je možno mojim najväčším je môj otec, ktorý sa ma stále pýta, či niečo z toho mám. A ja mu na to odpovedám, že mám toho veľa. Vyhrali sme množstvo trofejí. Keď pozriem na tie trofeje, nepamätám si všetky kedy, ale pamätám si chlapcov, ktorých povyhrávali, pamätám si ich ročníky, kedy sa narodili. A čo mne sa veľmi páči, že sme kamaráti aj po dlhých rokoch, keď sa stretneme na ulici, vždy si máme čo povedať. A vždy je to tá téma, futbal, ako sa darí im. Nie je to futbal, ale kamarátstvo. Boli sme raz na chate, tam som si nechcel zlomiť ruku. Zistil som, že futbal nie je len o tom, aby sa vyhrávalo,
Nie je to len ten prvoradý cieľ, ale taký prostriedok. Najprv som to nechápal, mal som problém to pochopiť. Ja som dosť tlačil na chlapcov, aby vyhrávali. Ale postupne som si uvedomil, že ozaj ide o niečo viac. Začali sme chodiť na chaty. Počas tých 6 rokov, kedy ma trénoval, kedy trénoval všetkých chalanov okolo mňa, nám štepoval jednu základnú hodnotu. A to je hlavne to, že futbal nie je cieľ. Futbal je len cesta. A ten cieľ, na ten cieľ prídeme v živote. Tu som pochopil, že futbal môže hrať každý, futbal je pre každého a môže sa robiť na dobrej úrovni vtedy, keď človek to zoberie z takého iného konca, že je niečo dôležitejšie. Ale ja sám som taký súťaživý typ a rád aj vyhrávam, čiže beriem to tak z tej jednej stránky, z druhej stránky dosť od chlapcov vyžadujem, ale dosť im sa snažím aj dať.